ľudia, vítam vás pri novom videu. Dneska s mistrom Prochádzkom, ktorý je v príprave na jeho pro debut. Máš koľko, 12 týždňov? Áno, no zajtra 11 už. Zajtra 11, keď sa to kráti, bude to ako voda. Ja som rád, že Oliver prišiel za mňou. Ideme spolu prvýkrát nohy, čiže sa na to aj teším, aj trochu bojím, alebo bojím. Máme z toho rešpekt, tak pozdravím. Presne. S tým, že Oliver je v príprave, ja sa mu plne prispôsobím, čo sa týka tréningu. Čiže dneska to bude kvázi v jeho vedení. Každému cviku nám potom niečo povie, ale ako nebudú tam žiadne zázraky. Presne. Obidva máme podobný štýl, top set back-off, možno nejaká zadzovačka niekedy. Jasné. Predtým nejaké rozcvičky. Taká klasika. Jasné, takže ak si povedal, ten istý štýl máme, čiže sme zvyknutí na seba, vždycky sme cvičili buď cecky alebo chrbát alebo niečo, takže konečne ideme dať trošku iný tréning, lebo predsa tie nohy sú trošku iné vždycky, jak ten vrch. No a nič, ideme sa pokúkať, čo tu pán má tuto v jeho domácom fitku, no a vymyslíme nejaký poradný tréning. Takže teším sa ešte raz, ďakujem, ideme na to. Toto, jak som začal pravidelne robiť, tak hneď lepšie všetko. Mám tak tie predky. Ja som bol každý týždeň fyzioterapeuta s kolenom dojebaným. Toto presne. Nie s kolenom, ale úplne okolo neho a strieľalo mi to do kolena. Keď chodím drepiť, tak chodím tak, že peciku negatívka, tam máš 120 kg, 130. Znižoval si príjemno dosť? Oproti objevu? 1000 kalórií mám dole už. Ale tak forma sa ti posunula o dosť. Posunula, no. Podľa fotiek. Ale áno, hej. Bude si to skontroluje, že to môže byť. Páči sa. Pohodička. Ďakujem vám pekne. Yes, sir, dík. Zoltálny. Health squat prepadný. Klasický leg press. Áno. No. Strašné madraci, čo tam má. No áno, fajn. Ty si zvyklý na tej gymety, nie? Povedzme zvyknutý, áno, hej, no. Ja keď robím tento vlahu je nakladací na kľúče. Tam máš vlastne tie dve pozície, ale tak nakladám obidve rovnako, čiže tá váha pôsobí tak akože. Ale je to také iné, no, tá kladka je lepšia. Zákopy máme v sede, vlastne však to je toto isté. To je to isté. No, tie sú fajn. Aj prvý cvik, zákopy vlahu. Ideme klasiku, nejaké dve rozcvičky, top set, back off set. Na tie zákopy my sa zhodli obidvaja, chodíme to obidvaja na začiatku. Trošku zahrať stehna, kolena. Tu pôjdeme predkop, budeme to zahrať aj spredu. A potom pôjdeme niečo viac klobové. Ideme na to, či ešte jednu? No. Ale akože... Easy. Yes. Jak chodíš, tak máme 6-10 prvú? Dobre. 10, potom 12, 15. Dobre. Zadzovačky teraz ani nechodím, ani back-offy. Ani ja už. Ani nič také moc, že
moc forsované, že že dokončiť, ja neviem, polku opakovania, že dám, že si uverím, dám a nech ma dotlačí niekto, ale že ďalšie už nechodí. Ani ja to nie. Mám teraz také technické zlyhanie, ako cvičil so sparingom, ale bez pomoci. Presne, no. Easy. Oj, ono. Oj, ona. Easy. Výborné. Oj, ona. Sám stále, poďme. To je ono, poď pekne. Naťahaj. Podorobím. Easy. Stále sám. Yes. Poď. A ešte poď. Easy. Opiči. Si nejaký druhý dých chytil, počúvaj ma. Ale si aj nepočul, by zalahlo úplne. Ty si druhý dých chytil, tie 4 posledné, tam si sa ohne. To Váliu prišla. OK. No nič. Dobrá. Poďme na to. Dva. 3. 4. Давай. 5. 6. Poďme, držíš. Idem s tebou. Drž, to jo. 3 budú. Ťahaj. Drž. Po 2. Hop. Drž. Jeden, posledný. A drž ho. Ďalej. Easy. Oj, ono. Áno. A stále ju podrž, ja ti pomôžem, keď tak. Poďme. A ťahaj od toho. Easy, sám stále. Poďme. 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 Jop. Poď. Takže pokračujeme podľa plánu. Dobrí ľudia nám povolili aj zákopy a ešte aj predkopy, takže existujú ešte nejakí dobrí ľudia v tomto svete. Zase 3 rozcvičovacie asi, ne? Určite. Ľavo je koleno určite. No. Trošku už kolenka máme chytené, takže treba. Vydal tiež ako 2-3 rozcvičovacie, ťažká, ľahká. A potom pôjdeme niečo ozajstné chlapské. Nepokaz to. Pardon. S úctou. Hej, keď poviem prvú. Už sa aj trčia tie stehná normálne. Ale že mu sa tam aj nezmestí s tými stehnami, že mu kypia z boku. Myslíš vážne, že budú zase stať preč? Čo? Myslíš vážne? Když som spýtal, oni, že ešte, že by ma začali.
Easy, to je ono. Paráda. 7,5 žereš a nohy vyprchované, suché, fajnové. To je ono. Keď idem, že nejaké veľké série, vieš, že proste leg press alebo čo, tak sledujem si, aby fakt bola taká, že kľude, vieš, ja neviem, 110 je také, že... Kámo, ja budem mať 110, tak o 6. večer. Aj, okej. Tak je to individuálne, kámo, niekto robí tepovky 150 a cíti sa v pohode, akože... Ja sú tak, že vydýchať a... Áno, jasné, tak byť taký už v kľude, no, fakt. Ja, ešte nie. Pravda. Áno? No, 6 nie, skoro je tých 10. Áno. 10. Si, že zvyknem tak, že tú prvú ťažku, také, že tvrdé kontrakcie. Aha. A tu back off, že idem kľudne 20 aj viac. OK. Ale že to kontrolujem, ale idem do tempa. OK. Ale dal Let's si go. Hej. Ale ja som to nastavil, ja nie dal. Dobre, to. Easy. To je ona. A všetky takto. A klídek. Výborné. Bum. A tvrdo, tvrdo. Yes. A už od spodu tvrdo. Ty stále sám. Ja. Easy stále. Yes. Jo. Pomešte. Hore, hore, hore. Jo. Dobrá, dobrá. Ty. Čtyri. 5. To je ono. 6. Poďme ešte. Poď, dotiahni ešte jeden. Až hore s ním. A ťahaj. Ťahaj. Dotiahni. Drž. To je ono. Cool. Dobre sú, ale jedine, čo mi chýba, ísť tam ešte ďalej. Ešte ďalej. Dozadu, že? Dobre, akože vyhovujeme aj tá sedánka, všetko je dobrá. Také tie kokotíky, podložky si, vieš. Takže ono... Také polovičné tie, ono, že? Tak. Hej. Ale väčšinou sa mi tam trošku to posunulo už. Hej. Bum. Hoj, ono. Len ich strieľaj. Bum. Ešte. Ja. Dobra. Ja jo piče. To sú oni. Lepí sa s tým ovrhlievanie, ďalší. To je ono. 5, poďme. 6, 7, 8, poďme, drž si tempo. 9, ďalší, 15 bude. Hop, 10, poď stále. Hop, ďalší. Ešte 2. Hop, 1.
stratil všetky nervy. To je masaker. Aj dá si to dole, lebo keď si predstavíš, že potom ďalší cík a navliekať. Ja to nedávam ani na predkopy. Mám také, že... Že toto. Nemáš to v pláne, toto nerobievaš to akože normálne. No. Takže tak, no, niečo trošku nové. A zase rozcvičky nejaké 3 typujem. No a potom klasika, top set, back off set. Pokračujeme ďalej, určite ešte nejaký leg press. Niečo zase na zadné, asi nejaký druhý zákop alebo nejaký typ rumunu. A potom nejaké doťuky ešte. Easy bomba. Super, jo. Ja inak, to si dal vyrobiť? Či to ti vyrobili? Nice. To ja si dám taký, hej. Ja nemám takýto, ja mám taký ten powerlifterský vieš, to mi vadí. To je tvrdé. To je taký tvrdý, že sa trošku natrápiš, kým ho stiahneš. No, pôjde. To ešte stiahni. Chceš viac? Vieš čo, nadýchnem sa do ňoho, vieš, že bude to fajn. Stačí asi. Let's go. A poďme. Poďme. 11 týždňov. Aha. To je ono. Ľahká. To je ono. Kontroluj si ju. Bum, kontrakcia. To je ono. 4, pekne. 5. 6. Dávaj ďalší. 7. Sám ideš. 8. Babare. Ešte budú 2. Kontrakcia dole. Poďme. Brzdi. Vystrel. Hop. Sláčo. Ešte jedno. Brzdi. Kontroluj. Hop. Dotlač. Kontrakcia. Nice. Easy. Máme. To krása. Mám stále. Máme. Dýchaj, klídek. A so mnou. Sám dýša, máme. Yes! Ešte poďme. Easy. Nič sa ti nepomohlo. A všetko. Nič sa nepomohlo, kámo. Cítim to veľmi súcitím s ním, že... Kámo, tvojich rokov som si ani ja neláhol. Takže takto tu budeme sa vyprávať, no dobre. Aha. Čiže ideš nohu vyššie trošku, hej? Hej, no ja chodím ešte tak 30 cm vyššie. Ale to som ja. Toto bude asi fajn. Aha. No tak toto je sranda. Čakaj. Ešte sa pritiahnem. Hej, musím ísť ešte nižšie. Hej, čakaj, toto sa tu došuverilo. Jebať. Dobre, či nie? Akože pohyb super. OK. Asi by som. Neviem, som ani nevedel, lebo som vedel, kedy pôjdem cvičiť, ale neviem, asi ani budeš nachystať. Nevedel som. Dobre, na aj skoro tak dále. Tak ja, čo mám isté, tak choď teraz.
No, jasne. Vidíš prvú? Ideš top set? Nie, čo si. Dáme to viac. Yes. Nie si napustí vodu. Hej, tam nabíjam ten onitočku. Dobrá. Na pohodu. A pove. To je ono. Pekne. To je ono. A kontrakcija dopredu. To je ono. 3. A. Pekne. Kokos. Tik. No nič. Dobrá. Fuj, kokos. Dobra. No. No. Super. Stajalo. A už od spodu ideš. Tým. To je ono. Bum. Jap. Ale sám. Stále sám. Výborný. A tlač. Pomaď. Všetko. Sám stále. Jap. To je ona. Poď so mnou. Dýchaj si kľud. A všetko. Ešte jedno. A sám. Ja. Dobrá. Good. Ovo zradilo. To je ono. 2. Pekne. 3. To je ono. 4. Ďalší. 5. Sám ideš. Poveď ďalší. A tlač. Tlač. Do kontrakcie. Ešte. To je ono. Easy. Výborné. Ľudia, ideme druhú sériu. V podstate back off, ale si sťažený tým. Stopka dole, 2-3 sekundy. Dynamicky hore. Kontroluje dole, zastane, dynamicky hore do kontrakcie. Dole. Hop. Tu som. A vystrel. Hop. To je ono, ešte bude. Hop. Ešte poď. Jeden. Drž. Hop. Ešte mu jeden. OK, tak je. Hop. A hop. To je ono, presne. Easy.
A odtiaľ to. Hop. Jo, tlačíš. A všetko. Easy stále. Jo. A všetko, tlač. Ešte. Všetko. Easy. Tlač. A so mnou poď. A sláž úplne. A tu. Super. Drž. A vystrel. Hop. Dotlač ho. Poď jeden. Poďme. Poďme, dáš. Brzdi si ho, kontroluj. Hop. To je on. Do kontrakcie. Kde si napustím vodu, nevieš? Na recepcii alebo v šatni. Okay. Ježiš, on ide sám, do piči, ja som na to zabudol. Sám ešte, poďme. Ešte poďme. Matla, jop. Som tu. Jop. Nie si napustí vodu, dobre? Aha. Piči. To by žiadne nemala, tak čo? Zatiaľ 66 minút tréningu, 1500 výdaj. Čo nás čaká? Jeden cvik a možno lítka alebo zadok, uvidíme. Čiže takto vyzerá intenzívny tréning, málo objemový, 2 série do mŕtva. Ale znovu vravím, nie je to tréning pre každého. Takže môžete vyskúšať, ale silou mocou nekopírujte. Možno to bude dobre, možno nie. Uvidíte sami. Ja. Fú. Na piču? Aha. Čakaj. Keď sa do toho takto dostanem, bude to fajn. Skús. Keď tak môžu dať niečo iné. V pohode. Pove. To je ono, jedna séria, tak naplno. 2. 3. 4. To je ono. 5. Idem s tebou. 6. Sám. Ďalšiu. 7. Ešte poď. A zaber. Hop. 8. Ešte poď. Pomôžem dotiahnuť. Poďme. Hop. Ešte jeden. Poďme. Posledný. Hop. Aha. Už idem.
Dobre. Áno, dobre si. Jo. A stlačujú. Čo je? A odtiaľ to šťažím strik. Ťahaj ho. Yes! Čo je? Yes! Sám ideš. Pome, sám ideš. Poď so mnou dokončiť ju. Ešte poď. Už úplne, ešte poď. Pome ešte. Ešte jednu. A stlač ju poriadne. Až do koniec. Na koniec. Je ten Nordik? Aha. To je moje, že? Máme zmenu plánu. Boli sme aj do pracovnú a ideme dať do pracovnú na Nordic Cross. Oliver to nie je zvyknutý chodiť. Ja som si to obľúbil, tak to idem vyskúšať aj on. Konec? Dominik asi 3/4 roka už dáva do plánu, ale vždycky som si povedal, že to je kompetitívna, tak som to nikdy necvičil. Aha. A teraz posledný mesiac som to vyskúšal. Hej. Ako videl som to veľakrát robiť ľudí, ale nemal som ani akože kde je tento stroj alebo čo, vieš. Ono sa to dá aj tak, že si v podstate klakneš na zem a niekto ti chytí. Okay. Takže tu ti musí nejaký kokot chytiť, lebo babu zdvihneš. Dobre, áno. OK. Sústreď sa na to, aby si achilovku tlačil hore. Okay. A tým pohybom to začal ťahať. Jasné. No nič. Keď sú to dali... Premiéra. Tak. Celý čas od toho valca hore. Tak. Ešte, stop a pohybom achilovky, to je ono, ešte poď, teraz, až sem. A ťahaj ho, ešte, pome, ešte poď, a snáč to. To je ono. Cítiš to? A dávaj hore. Dávaj hore. Ty kokot. Čo vravíš? Kokot. Cítil si to? To je strašné. Ale dobre, veľmi dobre. Je dobrý cvik. Fú. No nič. Dobrá. Ale to by som možno dal ešte jednu takú štvorku. Môžeme. 4 opakovania som dal, akože boli... Áno.
Yes. Nahore. To je ono. To je ono. Už jak chcem. Ešte daj. Pome. No nič. Čo to je? 4 stačia. 4 stačia. Ty koko. Dobrá. Ozaj. Výborne. Dokončí, do kontrakcie. Poďme, ešte. Nepusti ju. Nepusti ju. Si zdá ešte ťažšiu, či bolo OK? Dobrá bola. Ešte jednu? Ne. Stačí? Stačí mi jedna, no. Lebo ide... Po tréningu, ako je vidieť asi, tréning bol super a ja som vedel, že bude super, lebo necvičenie spolu prvýkrát, s Oliverom si rozumiem. Máme veľmi podobný štýl cvičenia aj nastavenie hlavy. Čiže jeden potiaľ jedného, druhý druhého. Takže tréning super. Ešte raz ďakujem Oliverovi, že prišiel. Ďakujem aj ja kamu za tréning. Vždycky, ako hovorí pán, na výbornú. A určite dúfam, že do budúcna dáme ďalšie tréningy a keď bude možnosť aj nejaké jedlá, keďže obidvaja veľmi radi papáme, ale nevadí. Každopádne tréning určite ešte dáme v príprave, ja ti držím palce. Jasne, ďakujem, kámo. 11 týždňov. Dúfam, že sa stretneme potom na jeseň vedľa seba. Keď budeme mať spoločnú súťaž, tak pôjdeme ten Nordic a ti podkúpim baliť. Dobre, takže takto. Ďakujem ešte raz, kámo. Ďakujeme za sledovanie, nejaký like, koment, takéto veci. U obidvoch a vidíme sa pri ďalšom videu. Určite.